tam u môjho nového videjka. Zase sme pri ihre Pokémon Trading Card Game. Zatiaľ nám ani v prvom, ani druhom moc z toho nepadlo. Tak otvoríme si balíčok Pulsing Aura, lebo som nazbieral cez 100 tých presýpacích hodín, takže sme na tom dobre. Otvoríme si 10 pekov. 103, dobre, tak 10 pekov si neotvoríme. Skúsme tento. Ja už fakt ani sa k tomu nevyjadrujem, že nám nič nepadá. Samozrejme hovorím mám cesto, takže určite toto nie je jeden pek si otvoríme si ich viac. Neviem presne koľko, podľa nálady. Keď mi niečo padne, možno aj viac. Vyšlo sa mi veľa. Dobre, otvoríme si. A otvoríme si Pikachu. Skúsme. Zase nám nič nepadá. Ako keď už v treťom videu mi nič nepadne. Tak ja už fakt neviem. Viete čo, skúsim ešte Paradox Drive, otvoríme si 3 peky. A ešte plus bonusový. Spravím to. Dobre, otvorím 10 pekov. No poďme na to. Dobre. OK, pekne holo. Holo. Nič. Niečo vzadu, ale to bude holo. Nič. Nič. Oh môj Bože. Oh yes. Nice. Tak konečne sme otvorili aspoň niečo. X kartu, OK. Dobre, ako po 2 videách. OK, nejaké holo. Dobre, ako z 10 pekov nám to fakt nič. Fakt zase veľká bomba nebola, ale konečne nám niečo dobre padlo. Tomu nemôžem uveriť. Jak veľa kariet. 193 kariet. Nice. Za chvíľu 200. OK.
Dobre, tak dúfam, že sa vám videjko páčilo, už konečne nám niečo padlo. Síce není to žiadna bomba, ale ako aspoň niečo, ja sa z toho teším. Tak určite hovorím, keď sa vám páčilo, dajte like, toto není posledné video. A zatiaľ čau.